and you don't play fair. With your arrogant ways and your comb over hair. No, you're a fake, not a billionaire. Oh no, no, I'm wide awake and you're a nightmare. Žaka, budeš pekná, tá rybná, kukni sa. Krásne, červená, ja budem kričať. Hej? No, zjadnú pusu. No, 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 a nekúpte. Ešte raz. Ideme na to, dáme to. Dáme to! A dobrý deň, nazdar, ty si tu? Čau. Nazdar. Tak, kde sme, čo sme, s kým sme, prečo sme, na čo sme? O čom sme? Nechceš radšej šlapať? No chcem, teším sa na to. Posledný celý deň na rodinnej terapii, tak sme ho zvolili turistický, po dvoch dňoch pršania a ukrytok pod strechami rôznych zaujímavých stavieb, ako hrady, zámky, kaštiele. Tak sme si dali turistiku. Naši kamaráti jedni sa od nás už dávnejšie oddelili, to bol taký kratší okruh. No a my taký zvyšok sme sa rozhodli, takže teraz pred nami je výstup smerom hore na Sulovský hrad. Doteraz sme mali krásne výhľady z rôznych vyhliadok, skaly, masívy, takže paráda. Teším sa už len z toho, že idú s nami takí ľudia, ktorí takéto niečo ešte nezažili a vidieť, jak ich to obohacuje, takže o to som rád a myslím, že všetci sme takí radi, že nás aj takéto veci dokážu naplniť, takže šup šup hore na hrad, šup, šup. Už sa teším. Drahoš na hrad, kričte! Drahoš na hrad! Radšej nie, ticho. Aj teba, kývaj! Kukni na mňa. Tak. No. No, super. Alenka, usmej sa mi do kamery, akože nič. Vieš, akože pohoda. Pohoda. To je iný hrad? Áno, všetko. Všetko. Nie si hladná? Nejako si sa zasekla. Ideš.
nádhera. Hej, ja ich filmujem. It's your birthday. Happy birthday. It's a great day. That's what we say. Happy birthday to you. Anička, povieš si svoje narodeniny a celý život. Dobrom zdraví, láske, šťastí, aktívne, vysnutné. It's your birthday, happy birthday, it's your birthday, happy birthday, it's a great day, that's what we say, happy birthday. Som spokojný so sebou, že aj ty si povedal, že nebola to ľahká túra. Takže minulý rok som bol dve, tento rok... Anka, Drahoš, Rudko a Viki také tempo nahodili, že ja som surfoval asi 5 minút, že ja sa idem vrátiť, že nebudem si jedna, potom Majko ide. Si si pomielila časovú jednotku, nebolo to 5 minút, ale 5 sekúnd. Ja sa vrátim. Ja som tiež v podstate nikde nebola vyše 5 rokov, takže aj tak som na seba pyšná, že som to všetko zvládla podľa plánu a dneska som si to trošku uľahčila, ale neľutujem a bolo to pekné a ďakujem. Rdána to bolo nás 6, boli sme stále spolu, stále sme sa všetky videli, vzorní turisti. No a po nejakom, ja neviem, kratšom úseku zrazu len široká cesta pred nami, zrazu taký nenápadný koníček doprava a oni išli teda po tej širokej. A odtedy sme všetci aktivne hľadali žltú značku a boli úžasní a sme to po tej žltej až dokonca pekne došli. Takže fantastické kolegy chváli, chváli a bolo nám dobre. Ďakujem. Akala som po kaluži. Kakala si po kaluži? No, chcela som sa vyhrať. Teda, a to kde bola tá kaluža? To bolo kaluža. No, bolo tam aj obrovská, aj pár kúskia. A som to robila, potom som išla do sprchy a potom som zase išla... Do kaluž? Nie, zase som išla, potom som išla do obchodu. Super. A to som si nič nekúpila. Nič. Ale som to potom fakt začalo piezdy, lebo ráno ešte pršalo, keď ste vlastne tá odišla s Jarinom, tak sa potom som to tak poňala, že OK, obetujeme proste tieto banky, keďže že na to už nepoňujeme, tak to nemôžem, takže to už je. Ale musíme dať to na rámne. Aj, to boli také cestina na celého dňa, alebo celého pobytu,
okrem toho, že som sa zase prekonala smerom na tie skaly šialené.